sobotu 13. júna 2026 sme sa v rámci projektu 1000 stromov pre Poprad stretli pri horárni Kvetnica, kde nás privítali pracovníci mestských lesov mesta Poprad. Dopoludnie sme začali zaujímavou a podnetnou prednáškou inžiniera Roberta Dulu, konateľa a riaditeľa spoločnosti Mestské lesy SRO Poprad. Dozvedeli sme sa viac o tom, ako funguje hospodárenie v lesoch, prečo je obnova lesa dôležitá a akým spôsobom môže každý z nás prispieť k ochrane a zveľaďovaniu prírody. V úvodnej prednáške sme sa presunuli do priľahlého lesa, kde sa do práce s veľkým nasadením zapojili dobrovoľníci, členovia občianskeho združenia Klub Veličanov a priatelia prírody. Spoločne sa nám podarilo vysadiť 471 nových stromov, smrekovce opadavé, borovice lesné a buky lesné, ktoré budú v budúcnosti tvoriť zdravší, odolnejší a krajší les pre ďalšie generácie. Táto výsadba bola ďalším krokom k naplňaniu cieľa projektu 1000 stromov pre Poprad, ktorého zámerom je zapájať verejnosť do ochrany životného prostredia a podporovať obnovu zelene v našom meste. Ďakujeme všetkým dobrovoľníkom, partnerom, podporovateľom projektu a Mestským lesom mesta Poprad za odbornú pomoc, spoluprácu a vytvorenie výborných podmienok pre realizáciu tejto výsadby. Každý strom, ktorý dnes zasadíme, je darom pre budúcnosť. Stromy čistia vzduch, zadržiavajú vodu v krajine, poskytujú tieň a vytvárajú priestor pre život mnohých rastlín a živočíchov. To, čo dnes urobíme pre prírodu, sa nám vráti v podobe zdravšieho a krajšieho prostredia pre naše deti a vnukov. Spoločne sadíme budúcnosť.